Ahojte kamaráti, rád by som vás pozval na výnimočný deň, ktorý sa bude niesť v duchu stredovekých remesiel, kráľov a kráľovien a života na kráľovskom dvore. 30. júla začíname sériu našich letných podujatí Kaufland Detský festival na Vandrovke po slovenských hradoch a zámkoch a začíname v Trenčine. Tešiť sa môžete na dobových umelcov, ale aj súčasné hviezdy Fíha Tralala, Paci Pác, alebo Alan Murín, alebo Kali. No a okrem bohatého programu na stage pripravujeme pre vás aj rôzne workshopy, ktoré sú stredoveké workshopy a sú zamerané na stredoveké remeslá. Taktiež nebude chýbať skutočný král, alebo kráľovná, princ a princezna. Takto, máte sa fakt na čo tešiť. Vidíme sa teda 30. júla na Mierovom námestí v Trenčíne a kto nemôže prísť osobne, môže nás sledovať v priamom prenose na rodinnej televízii Turbo TV alebo na www.detskyfest.sk. Ak to ani tam, tak ten skončí v hladomorní!